Drahí bratia a sestry, pri tejto vzácnej udalosti, keď k nám zavítal náš otec biskup, pozdvihnime si srdcia k Bohu a vrúcne sa modlíme za nášho arcipastiera Jána. Bože, večný pastier veriaceho ľudu, Ty láskavo vedieš svoju cirkev a ustanovuješ v nej rozličné duchovné služby. Prosíme ťa za tvojho služobníka Jána, ktorého si vyvolil za biskupa. Pomáhaj mu, aby v Kristovom mene spravoval tvoj ľud ako verný učiteľ, svätý kňaz a starostlivý pastier skrze Krista nášho Pána. Modlíme sa. Všemohúci a milosrdný Bože, Ty si povzbudzoval Metodovho učeníka Gorazda a jeho spoločníkov, aby pokračovali v apoštolskom diele našich vierozvestov. Na ich ordovanie nám pomôž, aby sme aj my dnešnému svetu ohlasovali blahozvesť Tvojho Syna a upevňovali jednotu cirkvi skrze Krista nášho Pána. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pokoj s vami. Vysokodôstojný, vážený otec arcibiskup, dôstojný pán farár, vážený don Jozef, milé sestričky, drahí birmovanci a birmovní rodičia, vážení hostia, milí farníci, aj vy, starší a chorí bratia a sestry, ktorí nás sledujete prostredníctvom televíznej kamery. Je mi veľkým potešením a cťou, že vás môžem všetkých, mene rodičov birmovancov,
prijať a privítať na tejto krásnej slávnosti. Dovolte mi prosím na úvod pár slov. Naše deti prešli počas 12 mesiacov kvalitnou a ťažkou birmovaneckou prípravou, pretože počas pravidelných stretnutí im ich animátori často nastolovali ťažké a vážne otázky ich života a smerovania ich viery v súlade s Kristovými učeniami. V tejto chvíli by som rád poďakoval v mene rodičov aj našemu pánovi farárovi, aj Donovi Jozefovi, aj všetkým 8 animátorom, ktorí viedli túto prípravu a svojou obetou, ochotou, modlitbami pomáhali priviesť tieto deti tejto sviatosti. Ďakujeme veľmi pekne. Dnes ešte pár slov. Dôstojný otec arcibiskup, prepáčte. Dnes tu stoja títo mladí ľudia na prahu svojej dospelosti. A to nie len duševnej a fyzickej, ale aj duchovnej. V prostredí, v ktorom sa nachádzajú, či už v reálnom svete, alebo na rôznych sociálno-sieťových platformách, je viera v Boha považovaná za slabosť. Je často zosmiešňovaná a znevažovaná. Preto si myslím, že títo ľudia budú mať vo svojom živote množstvo víziev a skúšok, aby ten svoj drahokam viery, ktorý získali pri krste, dokázali brániť, ak budú chcieť počas svojho života. A k tomu budú potrebovať pomoc Ducha Svätého, pretože bez Ducha Svätého to nedokázali ani učeníci Pána Ježiša po jeho smrti. Preto sme veľmi radi, vysokodôstojný otec arcibiskup, že ste prišli medzi nás, že prostredníctvom vás a vkladaním vašich rúk sprostredkujete týmto mladým ľuďom svoje požehnanie a oni budú môcť prijať Ducha Svätého. Prajeme vám, aby ste sa tu medzi nami cítili príjemne, aby sme tento chrám naplnili duchom radosti z očakávania toho, ktorý príde. Vysokodôstojný otec arcibiskup, srdečne vás vítame v Orbovom. Vítajte medzi nami. Drahý duchovný otec farnosti, pán farár, milí bratia kňazi, sestričky, birmovanci, birmovní rodičia, drahí bratia a sestry. Som veľmi rád, že odzneli hneď na začiatku tie najdôležitejšie slová, ktorými jeden z rodičov, z oteckov, nám priblížil zmysel sviatosti birmovania. Bolo tam zhrnuté vlastne všetko a ja mám obavy, že v tej svojej kázni už ani nedokážem nič viac povedať, pretože tak krásne to bolo zhrnuté a vysvetlené. Predsa však chcem prejaviť svoju veľkú radosť z toho, že tou vašou prítomnosťou vy vlastne vyvraciate to, čo okolo seba vidíme, že tá katolická cirkev alebo kresťanstvo je znevažované, posmievané a je akosi postavené do takej pozície outsidera. Vaša prítomnosť tu dokazuje, že tomu je inak. My máme množstvo mladých ľudí, množstvo veriacich, ktorí svojim životom dokazujú, že Kristus medzi nami je potrebný. Aj neúspechy mnohých tých, ktorých si predstavujú, že žiť bez Krista je jednoduchšie, bez viery, bez cirkvi. A potom zrazu prichádza okamih, keď sami veľmi kruto sa musia presvedčiť, že sami nič nedokážu
Alebo keď aj dokážu, tak to nie je správne, nie je to radostné, nie je to obohacujúce. Preto by som vám rád pripomenul aj slova svätého Vincenta de Paul, ktorý sa pýta svojich spolubratov, kňazov, že kde je Boh, kde sa ten Boh vlastne nachádza. Každý sa mu snažil teda nejako odpovedať. Napokon Vincent hovorí, Boh je tam, kam ho ľudia vpustia. To je krásna odpoveď. V mnohých chrámoch sú nádherné vitráže, na ktorých vidieť Ježiša, ako klope na dvere. A na tých dverách zvonka, z tej strany, odkiaľ Kristus prichádza, nie je kľúčka. Kľúčka je len z vnútornej strany. On len klope. A teraz máš možnosť. Buď mu otvoríš, alebo zostaneš vnútri, zamknutý. Takže birmovka je vlastne to otvorenie dvier pre Krista, pre jeho Svätého Ducha, aby sme mohli žiť radostný život, pokojný život v Ježišovi Kristovi. Teraz už v tejto chvíľke ticha sa vhlbme do seba, zbuďme si ľútosť nad hriechmi, aby sme mohli náležite počúvať Božie slovo a sláviť Eucharistiu. Ježišu, Ty si prišiel na svet zmieriť ľudí s nebeským Otcom. Pane, zmiluj sa. Ty si sa stal poslušným sluhom, aby si nás hriešných urobil Božími deťmi. Kriste, zmiluj sa. Ty večne žiješ u Otca v jednote s Duchom Svätým, aby si sa za nás prihováral. Pane, zmiluj sa. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Sláva Bohu na výsostiach. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa. Vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, kráľ nebeský, Otec všemohúci. Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pána Boh, Pánok Boží, Syn Otca. Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste. S Duchom Svätým v sláve Boha Otca. Modlíme sa. Prosíme ťa, Pane, láskavo splň na nás, čo si prisľúbil, že príde Duch Svätý a spôsobí, že pred svetom budeme svedčiť o evanjeliu nášho Pána Ježiša Krista, lebo On je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého
po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Ezechiela. Toto hovorí Pán. Vezmem vás spomedzi národov, zhromaždím vás zo všetkých krajín a zavediem vás do vlastnej krajiny. Potom na vás vylejem čistú vodu a budete očistení od všetkej špiny. Od všetkých vašich modiel vás očistím. Dám vám nové srdce a vložím do vás nového ducha. Odstránim z vášho tela srdce kamenné a dám vám srdce z mäsa. Vložím do vás svojho ducha a spôsobím, že budete kráčať podľa mojich príkazov, že budete zachovávať a plniť moje výroky. Budete bývať v krajine, ktorú som dal vašim otcom, budete mojim ľudom a ja budem vašim Bohom. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rimanom. Bratia, všetci, ktorých vedie Duch Boží, sú Božie deti. Neprijali ste ducha otroctva, aby ste sa museli zasa báť.
ale prijali ste ducha synovstva, v ktorom voláme Abba, Otče. A ten istý duch dosvedčuje spolu s naším duchom, že sme Božie deti. Ak sme však deti, sme aj dedičia. Dedičia Boží a spoludedičia Kristovi. Ak s ním trpíme, s ním budeme aj oslávení. Počuli sme Božie slovo. S vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal svojim učeníkom: kto ma miluje, zachová moje slovo. I môj Otec ho bude milovať. Prídeme k nemu a budeme u ňoho bývať. Kto ma nemiluje, nezachováva moje slova. A slovo, ktoré počujete, nie je moje, ale slovo Otca, ktorý ma poslal. Toto som vám povedal, kým som ešte s vami. Ale zástanca Duch Svätý, ktorého pošle Otec v mojom mene, naučí vás všetko a pripomenie vám všetko, čo som vám povedal. Počuli sme slovo Pánovo. Prosím, aby birmovanci len zostali stáť. Otec arcibiskup, máme 26 birmovancov, ktorí sú všetci vlastne stredoškoláci a bolo povedané, že rok sa pripravovali k prijatiu tejto sviatosti. Mali sme naozaj veľmi zodpovedných animátorov, ktorí im aj svojim svedectvom veľmi veľa odovzdávali. A myslím si a vydávam svedectvo, že sú pripravení prijať túto sviatosť. Tak vás o to prosím. Ďakujem. Drahí bratia a sestry,
V rámci našej arcidiecézy Vrbové je známe tým, nemám na mysli nič iné, tým, že je tu umelecká škola katolícka. Viem, že všetko to dobré, čo máme v arcidiecéze pochádza aj z Vrbového. To znamená, pán biskup Jan Tauš, mnohí iní kňazi. Takže môžete byť pyšní na to, že ste z Vrbového. Nemusíte mať pocit menej cennosti. Chcem tým len toľko naznačiť, že je to také zvláštne, že okrem tých spojených škôl, ktoré máme, katolícke, v rámci Trnavskej arcidiecézy, sú to škôlky, základné školy, gymnázia, máme aj internáty a okrem toho aj sú to školy aj slovenskej, aj vo vyučovacom jazyku maďarskom. Plus ešte máme aj školu pre dievčatá, ale aj chlapci už študujú na tejto škole. Je to Stredná pedagogicko-sociálna akadémia v Trnave. A okrem toho máme aj umeleckú školu vo Vrbovom. Samozrejme, že sa to rieši tak, že učitelia chodia do rozličných iných škôl odtiaľto vyučovať, aby sme uľahčili tým našim chlapcom a dievčatám, ktorých sa chcú naučiť hrať na nejaký hudobný nástroj, aby to mali zjednodušené. Okrem toho máme aj 100 žiakov, gymnazistov v nápravnom ústave v Trnave, vo väznici, kde je 100 gymnazistov, chodia tam tí väzni do gymnázia a oni zvýšili úroveň nášho gymnázia. No jednak, že majú najmenej neospravedlnených hodín a druhá vec, že takmer všetci končia s vyznamenaním. Viete, lebo oni tam majú prísny režim, musia sa učiť. A teraz si predstavte, že keď ja odovzdávam maturitné stužky týmto chlapcom, tak tí rodičia, príbuzní, mi ďakujú, hovoria, pán biskup, ten náš Milan, ten sa nechcel učiť, to bol tak zlý chlapec a tu u vás, akože vo väznici, bol na prvom svetom prijímaní, na birmovke a teraz aj maturuje s vyznamenaním. Viete si to predstaviť, čo to znamená v živote jednej matky, otca, manželky, súrodencov, keď sa z väznice stane vlastne miesto znovu zrodenia, nového štartu do života. Takže nič nie je stratené a Pán dáva takúto možnosť do nového života. Samozrejme, že tá vaša cesta nie je taká komplikovaná ako u týchto väzňov. Ale predsa každý máme svoje komplikácie, svoje starosti, svoje problémy, ktoré musíme prekonať a vždy je dobré, ako už bolo povedané, to prekonávať takým spôsobom, ako apoštoli, že prijali Ducha Svätého, že sú posilnení darmi múdrosti, rozumu, poznania, darom rady, sily, bázne Božej, nábožnosti a iných mnohých darov, darom umenia. Lebo aj umenie je dar Ducha Svätého. My nehovoríme, že kopla ho múza. Nie. My vieme, že to je
dar Ducha Svätého. A preto by som troška chcel tak naviazať na život Giacoma Pucciniho, významného hudobného skladateľa, ktorý napísal spustu krásnych opier. Poznáte Madame Butterfly, jedna z najkrajších opier, Bohéma, Toska. A myslím si, že každá tá súťaž, Faktor X alebo Československo má talent, sa nezaobíde bez nádhernej skladby O mio babino caro od Pucciniho. Nádherná skladba. Ale medzi tie najkrajšie skladby, a teda opery, patrí opera Turandot, ktorú nestihol dopísať do konca. Už bol chorý a preto si zavolal svojich žiakov a prosím vás pekne, ja to už nedokážem skončiť, už sa veľmi zle cítim. Ale vy ste moji žiaci, dobre ma poznáte, poznáte moju hudbu, poznáte moje zmýšľanie, môj citový život. Prosím vás, dokončite tú moju operu, to dielo. A skutočne sa tak aj stalo. A keď jeden z jeho žiakov Arturo Toscanini, hudobný dirigent, prvýkrát dirigoval túto operu v milánskej La Scale, tak zrazu ten orchester zastal, zostalo ticho a on povedal, do tohto momentu napísal toto dielo náš majster Puccini. A od tejto chvíle sme pokračovali v tom jeho diele my, jeho žiaci. Nezdá sa vám čosi také podobné aj v tomto našom diele, ktoré teraz začíname? Že Pán nám odovzdáva tú možnosť pokračovať v diele vykúpenia, v tom spásonosnom diele za pomoci Ducha Svätého ďalej. My máme tú skladbu jeho života, smrti a zmŕtvychvstania dokončovať, pokračovať v nej, pokračovať. To je život dospelého kresťana. Keď už on sám si uvedomuje, že ja som už povolaný na to, že môžem pokračovať v Kristovom učení, v ohlasovaní radostnej zvesti a skrze cirkev ma sám Kristus posiela, aby som pokračoval, tak ako to povedal Toscanini tým žiakom. Aby ho obdivovali to dielo aj tí, ktorí ho Krista doposiaľ nepoznali. Pretože keby sme zostali stáť na jednom mieste a povedali by sme si, a dnes je ťažká doba, radšej budem ticho, sa ozvem a zrúti sa na mňa celý svet, kritika, čo si to dovolujem hovoriť proti Európskej únii, proti rozhodnutiam takým, onakým, čo si to ten dovoluje. Čo si dovolil Ján Krstiteľ povedať Herodesovi, nesmie žiť s manželkou svojho brata Filipa. Viete si to predstaviť? Že kráľovi povie jeho poddaný, podriadený, nesmieš žiť s manželkou svojho brata. A keď už videl, že Herodias
A tá tie dcera Salome, nádherne to stvárnil Richard Strauss vo svojom diele Salome, opere Salome, alebo náš Pavol Orsák Hviezdoslav Herodes a Herodias. Nádherne to zobrazili, že ako to všetko prebiehalo a už prišli mu sťať hlavu. On vtedy mohol, viete, ale ja som to tak nemyslel. Prosím vás pekne, nie. Ján Krstiteľ vytrval. Je to pravda. A koľkokrát my, biskupi, kňazi, sme vystavení takýmto veciam, keď musíme povedať pravdu, hovoriť o pravde. Hlásať Kristovo evanjelium, vhod i nevhod. Veď čo robia rodičia? Neupozorňujú vás, keď vidia, že idete už na kraji priepasti. Nesnažia sa vám pomôcť. Aj to, keď otecko zvýši hlas, má o vás strach, mama, stará mama, tak to nerobia preto, že vás nenávidia, ale preto, aby vám pomohli, aby ste sa stali poriadni ľudia, dobrí kresťania. A tá biskupská palica, ona tak hrozivo pôsobí, palica v ruke. Ale prečo je tu ten hák? No dobrý pastier, keď sa mu ovečka zatárala niekde do krovia a šmykla sa do rokliny, tak takto tým hákom ju odtiaľ vytiahol von, aby ju zachránil, nie aby ju zbil, aby do nej postrčil, aby zletela dolu. A niekto, keď sa na to pozerá z 300-metrovej vzdialenosti, tak si myslí, že on, ten pastier, tú ovečku tam chce utlcť k smrti. A to vôbec, on jej chce pomôcť. Takže aj vy skúste tak vnímať cirkev, že to matka, ktorá miluje, že Kristus skrze cirkev nás chce zachrániť. Chce nám ukázať tú správnu cestu. Vidíte, tieto štvorčeky sú tu tak pekne ponalepované. A nám to pomáha, keď ideme už k oltáru v tej rade, aby sme sa udržali pekne v krásnom dvojstupe. Nemusí tam niekto s píšťalkou stať doprava, doľava, nie. Máme vyznačený smer až k oltáru. A takto to je aj s 10 Božími prikázaniami, takto je to aj s 5 cirkevnými prikázaniami. Tie prikázania, to sú tie štvorčeky, to sú tie dopravné značky, ktoré musíme rešpektovať, aby sme nevbehli niekam do križovatky, kde nás čaká nebezpečenstvo. Teda Pán vás dnes posiela na veľkú misiu učiť. Odovzdávať to poznanie, ktoré, ako som počul, ste dostali cez vašich katechétov, cez duchovného otca, animátorov, rodičov v prvom rade, starých rodičov. Je potrebné, aby ste to teraz odovzdávali ďalej. Pretože naša cirkev je misijná. Si nemôžeme nechať pre seba. Že však on nech si žije podľa seba a ja podľa seba, ja som bol pokrstený. Nie. My máme každého človeka sa snažiť priviesť ku Kristovi. Každého. To je naša povinnosť. Nie na silu, ale našim životom, našou pomocou biedným, všetkými možnými prostriedkami, aby sme ho zachránili skrze Krista, s Kristom a v Kristovi.
Keď niekto žije v pralese a nikdy nespozná Ježiša Krista, nemá možnosť, no to je iná vec. To je iná vec. Na toho určite Pán bude pozerať iným pohľadom, ale na tých ostatných, ktorí túto možnosť mali ju možnosť odovzdať a prijať a tu ju odmietli, tam je to veľké nebezpečenstvo. Tam je to nebezpečenstvo. Odmietol som Krista. A v Kristovi je spása. Skrze Krista je spása, ktorý nás posilňuje Duchom Svätým. A na záver, keď sme už tak umelecky kvázi začali, že máme tu tú školu umeleckú, rád by som vám prečítal jednu básničku známeho, pre nás starších známeho herca českého Josefa Kemra. On bol jedným z mála tých hercov, ktorí za komunizmu a v tých ťažkých časoch na plné ústa sa hlásili ku kresťanstvu, ku katolíckej cirkvi. Každé ráno chodil na sväté omše, natáčal si na kazetový magnetofón, vtedy kázne tých pátrov, kňazov. A v Národnom divadle, kde, pravda, účinkoval, tam mu jedna pani preklepávala tieto kázne z tej kazetky a on ich hercom rozdával. Nehľadiac na to, že či je veriaci, neveriaci, prečítajte si. No a už ho každý poznal, niekto to bral, že nemá všetkých doma, druhý zasa, že je príliš fanatický katolík a všeličo, ale on toto robil a hlásil sa. Naraz sa ho tak opýtali, že keby tak mal zhodnotiť svoj život, že čo je najdôležitejšie v jeho živote. Keby sa vás niekto spýta, že čo je to také cenné v tvojom živote, že keby si mal dať spraviť erb, čo by si na ten erb dal vygravírovať? My, biskupy, sme boli postavení pred tú požiadavku a verte mi, že to bolo veľmi ťažké. Pretože nikdy by nenapadlo, že ja budem si musieť dávať robiť erb ako biskup. Sa mi to zdalo troška aj také už zastaralé, tie erby a šlachtické a ja neviem. No ale bolo to treba, tak som si dal spraviť erb s krížom, s baránkom a tam dole nápis taký možno pre mnohých známy Corde videre, vidieť srdcom. To som našiel na jedných nemeckých zápalkách, sírkách mi dali sestričky Vincentky zápalky a na nich bolo mit dem Herzen sehen, pozerať sa srdcom. Tak som si to dal tam do toho. Ale krásne píše Kemr, počúvajte. Sice v češtine je to krajšie, ja som to tak preložil do slovenčiny a ono to už nie je to práve orechové, ale je to zaujímavé. Keď zámočník má v erbe kľúč, tak zahradník kvet, slnka lúč a sedmospáč má v erbe snár, veštec zas nový kalendár. Ale čo ja za erb len mám? Keď kominár má v erbe dym, tak básnik v ňom má verš a rím. A klobúk v erbe pútnik má, horár za les, staré polena, ale čo ja v erbe len mám? Snad sen, hriešne mámenia, či smiech a kopec trápenia? Kráľovské žezlo, katov meč, pohyby, gestá, krok a reč, to je len prach, vám hovorím. Tak čo s tým?
Keď obchodník má v erbe krám, tak maliar obraz a na ňom rám, hriešnik sa skláňa níž a níž, krížiak má štít a na ňom kríž, ale čo si ja do erbu dám? Som akrobat, čo stratil tyč. A v svojom erbe nemám nič. Mňa falošný šperk neláka a všetko je len pozlátka. Po čom chcem túžiť, po čom sniť, je čistý štít. Pochválený buď Ježiš Kristus. Teraz pred prijatím Ducha Svätého sa postavia birmovanci. Dievčatá, chlapci, obnovte si vieru, ktorú ste kedysi vyznali v krste, alebo ktorú za vás cirkvou vyznávali vaši drahí rodičia a krstní rodičia. Zriekate sa zlého ducha i všetkých jeho skutkov a pokušení? Veríte v Boha Otca Všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, Pána a darcu života, ktorého dnes príjmete, ako ho prijali apoštoli na 50. deň po Veľkej noci? Veríte vo svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? Toto je naša viera. Toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a ona je našou slávou v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Milovaní bratia a sestry, prosme Všemohúceho Boha Otca, aby láskavo udelil Ducha Svätého týmto synom a dcéram, ktorých už v krste znovu zrodil pre večný život a prijal za svojich. Nech ich Duch Svätý posilní prehojnými darmi, a nech im pomazaním zdokonalí a pripodobní Ježišovi Kristovi, Synovi Božiemu. Všemohúci Bože, Otec nášho Pána Ježiša Krista, Ty si znovu zrodil z vody a z Ducha Svätého týchto našich bratov a sestry a oslobodil si ich od hriechu. Oče, zošli na nich Ducha Svätého obhajcu, udelím ducha múdrosti a rozumu, ducha rady a sily, ducha poznania a nábožnosti a naplň ich duchom bázne voči Tebe skrze Krista nášho Pána.
Jozef, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou. Adelína, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou.
Drahí bratia a sestry, milí dospelí kresťania, vrúcne prosme všemohúceho Boha Otca a nech je naša modlitba jednomyselná, ako je len jedna viera, nádej a láska, ktoré vychádzajú z Ducha Svätého. Spojený s našim pápežom Františkom, s našim biskupom Jánom a so všetkými biskupmi prosme za Svätú Cirkev, aby zhromaždená Duchom Svätým v jednej viere a láske rástla až do Pánovho príchodu. Prosme za našich bratov a sestry, ktorým Boh udelil Ducha Svätého a ktorých posilnil, aby sa upevnili vo viere a v láske a tak vydávali svedectvo o Ježišovi Kristovi. Prosme za rodičov a birmovných rodičov, aby slovom a príkladom povzbudzovali k následovaniu Ježiša Krista tých, za ktorých vieru sa zaručili. Prosme za celý svet, aby sa všetci ľudia bez národnostných a rasových rozdielov navzájom pokladali za bratov a sestry. Prosme za naše farské spoločenstvo, aby sa zjednotilo v Duchu Svetom a tak svedčilo o Kristovej láske. Prosme za úmysel tejto svätej omše, ktorá je obetovaná za farníkov, zvlášť za birmovancov a ich rodiny. Bože, Ty si udelil apoštolom Ducha Svätého a chcel si, aby ho oni a ich nástupcovia dávali ostatným veriacim. Láskavo vypočuj našu modlitbu a daj, nech sa aj teraz prostredníctvom veriacich šíri dielo, ktoré si konal na začiatku ohlasovania Evanjelia skrze Krista, nášho Pána. Tebe moju túžbu srdca lepší
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Pane, Tvoj Syn nám vykúpením získal Ducha Svätého. Prosíme ťa, príjmi obetné dary svojich služobníkov a služobníc, ktorých si v birmovaní dokonalejšie pripodobnil svojmu Synovi, a daj, aby sa účasťou na slávení pamiatky jeho smrti a zmrtvých stania stali jeho vernými svedkami, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Pán s vami, hore srdcia, vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné vzdávať vďaky Tebe, Svätý Otče, a je správne oslavovať Teba, prameň všetkého dobra, lebo Ty znovu zrodeným v krste dávaš účasť na veľkonočnom tajomstve svojho Syna. Vo sviatosti birmovania vkladaním ruky a pomazaním svetou kryzmou posilňuješ ich znakom daru Ducha Svätého. Takto obnoveným na obraz Ježíša Krista, ktorého pomazal ten istý Duch Svätý a poslal ohlasovať radostnú zvesť spásy, dávaš účasť na eucharistickej hostine a robíš ich svedkami viery v cirkvi a vo svete. Preto my, spojení vo svätej radosti, slávime obdivuhodné dielo nových Turíc a so všetkými anielmi a svätými spievame chválospev na Tvoju slávu. Naozaj si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvedzuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud
aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojím duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umúčenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých vstania a na nebo vstúpenia, akým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zhliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ústavičnú obetu pre teba, aby sme dostali dedičstvo s tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíchom, s tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Gorazdom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Jána, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy, v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov.
Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa osmelujeme povedať. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame bláženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mu zdravie. Telo a krv Kristova nech ma zachová pre večný život.
zaplnil mi miesto posledné v duši sám. Modlíme sa. Prosíme ťa, Pane, sprevádzaj svojim požehnaním tých, ktorých si pomazal Duchom Svätým a nasýtil sviatosťou svojho Syna a pomáha im premáhať všetky protivenstvá, aby svojim svätým životom boli na radosť cirkvi a skutkami lásky urýchlovali jej rozšírenie vo svete skrze Krista nášho Pána. Vážený otec arcibiskup, vtelením Ducha Svätého do nášho ľudského tela sme dnes prijali jeho dokonalej dary. Majú nám byť spoločníkmi pre budúci život. S pokorou, vďačnosťou a rozvážnosťou nie len v ťažkých situáciách, ale každým dňom načrieme do svojho srdca, aby sme načerpali silu, múdrosť a radosť, ktorá nám bola vložená nielen skrze vaše ruky, ale hlavne túžbou, vierou a nádejou žiť v Bohu, s Bohom a kráčať bezpečne vrytý v jeho dlani. Dovoľte mi v mene nás všetkých, už dospelých kresťanov,
poďakovať vám, otec arcibiskup, že ste dnes prišli medzi nás a sprostredkovali nám túto milosť. Chceme poďakovať aj vám, drahý pán farár, za vašu blízkosť, za vaše vedenie a vaše slová. V neposlednom rade ďakujeme aj vám, milí naši rodičia, za to, že ste nám odovzdali vieru, za ktorú si už teraz nesieme zodpovednosť my sami. Sprevádzajte nás, prosím, aj naďalej na tejto ceste svojimi modlitbami. Ďakujeme. Veľmi pekne si ďakujem, krásne. Nech sa páči, príjmi. Blahoželám ti v Birmov. Naozaj. Dovolte mi, aby som sa ja poďakoval vám, drahí rodičia. Môžete si sadnúť na chvíľočku, pretože bez vás by sme tu dnes neboli. Viete dobre, že v dnešných časoch je veľmi dôležité, aby sme neustále zdôrazňovali, zvlášť my, kňazi, biskupy, aj svätý Otec, ako vidíte, teraz v Belgicku, ako veľmi zdôrazňoval ochranu života od prirodzeného počiatku až po prirodzený koniec. A tam v tom Belgicku sa im to moc ani nepáčilo, že svätý Otec tak vyťahol túto tému a začal o nej hovoriť. Pretože bez rozhodnutia vašich drahých rodičov prijať vás ako dar Boží, dieťatko, tak by sme dnes na tejto slávnosti neboli. Neboli by ste sa narodili. Ja neviem ako vy, ale občas tak idem na ten internet a pozerám tam. A sú tam aj také, sa možno, že aj usmejete, že biskup pozerá také zvieratka, malý psík, mačička, ale deti, viete, keď sa s tými zvieratkami hrajú, s kačičkou a všetko to okolo toho, to detské. Pretože poviem vám úprimne, že to, že my sme sa zriekli manželstva, kňazstva, manželstva, rodiny a detí svojich, to je na celý život v nás zostáva ako čosi, čo nám chýba. V mladosti, pravda, keď je mladý kňaz, tak rodina, manželka pekná a tak ďalej. Potom už rodina, deti a na staré kolená vnúčatka. A ten biskup, keď vidím tak švagra, tak lezú na ňo tie deti a ťahajú ho za ucho. Dedo, tebe vlasy rastú z ucha, že to je také zlaté, tie dietky si to všimnú. A on trpezlivo, no keď bol mladý, aký ten bol prísny, bol vojenský major alebo čo, taký tvrďas. A teraz títo maličky si môžu dovoliť všetko. A on sa usmieva, je šťastný. Vráťme rodinám toto šťastie. Vráťme do rodín ten pocit toho ohromného daru, krásneho daru nového ľudského života, dieťatka. Takže vám ďakujem za tieto deti, ktoré boli dnes najkrajšou ozdobou tohto chrámu. A potom ešte ďalší krok, aby birmovkou sa všetko nekončilo v tom duchovnom náboženskom živote, ale len začínalo. Potom prichádza už manželstvo, sviatostné manželstvo v chráme, rozhodnutie na celý život v láske a vernosti žiť spolu ako manželia, prijatie dietok, ale aj duchovné povolania. Pamätám si, že sme sa rozprávali ako bohoslovci na izbe, že
kde skrslo v nás to povolanie kňazské. No tak z takých 20 alebo 30, 5, 6 povedali, že to bol na Birmovke. Že prišiel pán biskup, prišli aj mladší kňazi a že tam ten Duch Svätý nejak oslovil a odtedy si to niesli so sebou, že chcel by som byť aj ja kňazom. Takže možno aj medzi nami sú tu noví, určite som presvedčený, dobrí rodičia, manželia a noví mladí kňazi, reholníci, reholné sestričky. Tiež by vám Pán Boh dal toto požehnanie. Veľká vďaka. Teraz príjmite. Nech sa páči, nech sa páči. A dovolím si ešte pár oznamov na tento týždeň. Nebudem všetko čítať, len by som chcel niektoré veci povedať. Že v pondelok pápež František vyhlásil pôstny deň, aby sme sa postili za mier vo svete. Pozývam aj do Drahoviec na rekolekčnú omšu 9:30 a v Borovciach bude v pondelok tiež zajtra o 17. hodine svätá omša ako spomienka na pána farára Štefana Poláka, ktorý bol umúčený eštebákmi na fare. A v sobotu bude vyložená sviatosť oltárna po svätej omši. Celonočná adorácia bude. Modlitby otcov, muži prišli s iniciatívou, aby sa farnosť klaňala. Je to až také mystické, celú noc klaňať sa Kristovi, ste pozvaní. Ale to, čo som najviac chcel som poďakovať za vašu prípravu, zvlášť animátorom, ktorí naozaj obetovali svoj čas na úkor možno aj svojich rodín a dávali vám veľký príklad a myslím, že im patrí veľký potlesk. Ďakujem aj sestričkám, ktoré nás prichýlili, aby sme mohli byť pohostení, pozvaní hostia aj pán arcibiskup. A ďakujem všetkým, ktorí naozaj pekne pripravili túto slávnosť, aby ste mohli prežiť to naplno. Takže Bohu vďaka a zvlášť ešte raz, pán arcibiskup, ďakujem, že ste prišli aj za váš príhovor. Boh vám žehnej, ďakujem. Pán s vámi. Skloňte sa na požehnanie. Bože, utvrď v nás svoje dielo a v srdciach svojich veriacich ochraňuj dary Ducha Svätého, aby sa nehanbili pred svetom vyznávať ukrižovaného Krista a aby s oddanou láskou plnili jeho príkazy skrze Krista nášho Pána. A nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Chodte v mene Božom. Amen.
Život zvoľa medzi nás, Tvoje kráľovstvo nech príde medzi nás, Tvoje kráľovstvo nech príde. Tento deň nech robí sa rozbehnú a chorí uzdravení sú medzi nás, Tvoje kráľovstvo nech príde. To bude nejaký polovník, ale zelené to tam bude. No, boli ste výborní, chlapci. Dostanete aj vy ruženčeky, dobre? Takže ideme teraz. Odprevodíme vás. Áno, odprevodíte, dobre. Oníky nespadli. To je krásne, také starozákonné, pekné meno. Áno, no aj vám všetko dobre s Pánom Bohom. Pánom Bohom, ďakujeme. Máte fajn.